Jarová nočná mora o zlých kúzelníkoch nemá tento rok konca kraja. A kouzelníkům se asi kvůli Jarovi taky dobře nespí. Zatiaľ môžete všetci pri obrazovkách tipovať, v akom stave vylezie kúzelník z, čo to je, zo škatule. Či bude prezlečený, či tam vôbec bude. Já doufám, že přijde nějaká megatečka. Také bola nahá. Ježiši, deti, super, normálne, úplne krásne, držím vám palce. Ja kam... Ako začiatok fajn, ale skúste robiť tú mágiu súčasnú. Skúste to posúvať niekde. Neorientujte sa na to, čo sa tu narobí, pretože tu sa robia veci takým zastaralým spôsobom. Každú jednu chvíľu, ktorú strávite v českom a slovenskom zábavnom priemysle, považujte za stratenú a zbytočnú. Ale no tak. No okrem toho, dobre, keď si bíla, tak je to trošku iné, alebo god. Ale inak ten priemer je tu na úplne nízky. Strida tím chtěl říct, že máte být rádi za svůj první krok a my vám držíme palce a za pár let třeba na vaše představení půjde a rád. Takže ne? Ne. Od stredu taky ne. Dovidenia.